Rolinec, Pelíšek, Cimbolinec, Bitner a Smrek. Vrátime sa teraz asi k prvému jazdcu. Niekto si tam konca ide krížom cez trať. Bolo tam nejaké trápenie nejakých vozidiel v závere štartového pola, on nám to možno ešte režia porúkne. Bohužiaľ sa to nedalo z tohoto záberu veľmi vidieť, kto to tam bol. Tu vidíme na úplný záver štartového pola, absolútne netuším, kto to tam je. Myslím si, že to mohol byť Seat. Seat to bol Seat Adama Odstrčilíka by to tam mohol byť v závere. Pozor! No, tam sa to mele. Áno, je tam tlačenica. Ale zatiaľ... Branislav Kopták zostal na trati, to boli zvláštne problémy. To boli problémy, to bol takzvaný lak. Replay štartu, toto je, ak sa nemýlim, toto by mohlo byť číslo 67, je to číslo 67, ono koniec koncov je to úplne šuna fuk. 67, my ho skúsime dohľadať a podľa mojich záznamov je to Klapa junior. Áno, to by mohlo byť. Takže... Tlačenica, ale táto... Áno, toto nebolo pekné. Druhý kontakt, tam som sa tomu ináč, ak si všimneš, ledva povyhýbal, ja som veľmi taký milý jazdec v tomto. Snažím sa tam moc nemotať. No. A prvá zákruta, tam je to vždy veľmi kritické, tak tam bolo niekoľko ťukancov, to je myslím zbytočné komentovať. Ono to vyzeralo chvíľu, že to tam naskladá, ale ono sa to tam nakoniec zase tak celkom nenaskladalo. A vidím, že aj ty si bojoval. Áno, snažil som sa. Myslím, že tvoje problémy sa prehlbili, hlavne po tom náraze v závere. Tak ono, to vozidlo bolo opravené do druhého závodu, ale teda ako problémy s riadením rozhodne nezmizli. No, takže trápil som sa aj naďalej. Pozerám, že Košík na prvom mieste stále. A tu máme vlastne, áno, to je replay. Stále. Áno. To som si nevšimol. No, áno, je to stále replay. Pozri, Eurošport Kamion, v tom sedíme. Tak. V strede. Ale kto nám to tam reže krížom krážom? Krížom krážom. Dokonca tam ide Braňo Kopták krížom. Dobre, že nám Peťka nezostrelil z trate, to by nás všetkých mrzelo. A toto boli tie problémy odstrčilíkové. Klápa s odstrčilíkom. To sa nám to stalo. Tak preto to záver štartového pola. Sa čudujem, že to auto ešte jazdí po tom náraze. Opäť replay. Braňo, ale to vyzeralo na jazdeckú chybu. To je jednoznačne jazdecká. Braňo bol sám o sebe jazdecká chyba v tomto závode. Nemôžeme to takto oficiálne komentovať. Braňovi sa dnes proste nedarilo. Ale bol tretí. Áno, čo je zase veľké plus. Ženišek, pozerám, že jeho BMW stihli opraviť do závodu 2. Áno, a zase tá zapožičaná Honda tam zase robí šarapatu, tá sa pchá. Tak ja si myslím, že sú také zdravé súboje, do ktorých som sa zaplietol aj ja trošku. Dokonca áno, vidím tam teba, ty si tam útočil. Útočil, áno. Jazdil si. Snažil som sa získať nejaké pozície. Nakoľko, aj sa mi to nakoniec podarilo, čo som aj nečakal. Ale toto bolo, chcel som povedať, že koleso na koleso, ale to bolo oveľa viac, tamto... Tentokrát to tam schytal Martin Košík, to tam tentokrát. Myslím, že to sa ale v podstate musíme povedať, že on si zaslúži, takže... Ale nebuďte mu zlý, on za to nemohol. Mohol, ale... pozerám, že útočím na neho ja, tak to sa musel teda hodne prepadnúť. Trošku som uštedril, cukanie som bol za teba. Áno. Ale myslím, že v rámci normy. Toto vyzerá zaujímavé. Skoro, že nám to režia strihla, asi tu bude niečo zaujímavejšie, ako ja. Takže toto je predpokladám boj o prvé miesto. Áno, tam je Číškov Chevrolet. Potom tam je jedna Honda Racingu. A dve Volva. Najkrajšia Honda samozrejme, preto sme si ich vybrali. Áno. Musíme tak niečo povedať vlastne, už my vieme aj výsledky, tresty po kvalifikácii. Tak áno, skutočne sa deje po závode. Skutočne tieto tresty boli v skutku zaujímavé. Tam za kvalifikáciu dostalo trest 16 jazdcov, čo je skoro viac ako štartovalo. Keďže si ešte k tomu prirátame jazdcov, ktorí sa kvalifikovať nemohli. A uvážime, že štartom alebo kvalifikovať sa mohlo 23, 24, maximálne 25 jazdcov, tak 16 je skutočne veľký počet. Skutočne štart ďalšieho závodu bude veľmi zaujímavý, pretože tá kvalifikácia bude prakticky prázdna. Počkaj, budem tam ja som... Budeš tam ty, ale bude ťa doprevádzať tak možno maximálne 5 vozidiel, ktoré sa budú môcť kvalifikovať. Ja si skutočne nemyslím, že to bude viac. Mimo iného sa kvalifikácii stala ešte jedna zaujímavá vec, a to, že sa tam
kvalifikoval Volnár, ktorý si ale niesol trest zákaz kvalifikácie z minulého závodu. Takže tento jazdec aj napriek tomu, že sa kvalifikoval, napriek tomu, že jazdil, je diskvalifikovaný z obidvoch závodov, sú mu odčítané všetky body. A neboduje, odchádza skutočne bez bodov. No ešte myslím, tam bola jedna diskvalifikácia neskôr za to, že je tam jedna, Peter Box je nebol diskvalifikovaný. správne zapísaný, zaregistrovaný vo vedení závodu, ťažko to inak nazvať, to už sú také, dá sa povedať, interné veci. Ale toto vidíme, na trati opäť pretrvá. Kopec divu. Martina Kočíka. Myslím, že od toho incidentu s tebou už nebol o svojej koži. Áno, určite sa to podpísalo na jeho morálke. Čo máme ešte také zaujímavé pre divákov? No zaujímavá je tá vec, že sa rozšírili do budúceho závodu sloty na servery. Keďže v tomto závode nejazdil každý, kto by chcel. Server bol plný a zo pár jazdcov nám ostalo, jak by som povedal, vonku. Kto sa nepripojil včas, tak mohlo sa mu stať, že už počas kvalifikácií bol server plný. Ale toto bolo hodne škaredé, tam... A ktože to je? No tak tvoj obľúbenec. Aha, dobre, nebudeme ho lutovať. Martin Košík, tu máme opakovaný záber, ale myslím, že toto nebola jeho vina, to bola rana od Chevroletu, ešte sa nám tam... Bohužiaľ na to doplatil aj, tak sa milím, Peťko. Áno, čo bol záber z jeho monopostu. A to BMW je hodne ďaleko, to je hodne hlboko v tráve. A pozor, tu som ja, snažím sa zjavne útočiť. Myslím, že tuto príde aj ku kontaktu, myslím, že tu sme si vrátili do toho Race 1, som trošku nechtiac do ňa ťukol, samozrejme. Myslím, že to bolo v rámci, obidva sme s tým diskutovali po závode. Uvidíme, či nám režia ponúkne aj tento moment. No, tam Ženíšek trošku mal taký poslabší výjazd. Čo na to hovoríš, využil si to? To práve neviem, len z replayu, neskôr som to samozrejme využil. Ale to vyzerá, že si to využil práve teraz. No je to dosť, nie, toto určite nebude ten moment ale trošku inak. Musím pochváliť, že skutočne si tam išiel s veľkou rezervou, až si išiel do trávy, nechcel si tam havarovať. Tak ako snažím sa. A inak veľmi sa mi páčilo, že napriek tomu, že táto trať bola dosť náročná, hlavne na pravú prednú pneumatiku. A tuto nám Petra trošku odstrčili, trošku nám ho posunula. Tak ale čo sa mám čo potratí? Petra je rýchlejšia. Áno, ona je promotérka, ona môže ísť, takže nemá sa tam čo motať. No a tuto vidíme, predpokladám, prvý traja jazdci, tu sa to mele, v poslednej zákrute, výjazd na celou rovinku, plný plyn, ale nevidel som, že by tam bol nejaký zlý výjazd. Toto bude jedno Volvo Morose Racing, ťažko povedať teraz ktoré, pretože nevidíme ani číslo, nevidíme jazdca. Nevidíme ani bokaté to kolo, takže momentálne je to dosť problematické miestami komentovať, ale tak jazdili sme, vieme, určite je prvý Čížek, že áno, vidíme číslo, je to Pelíšek. Rolinec, predpokladám, že ďalší je Cimbolinec. Krásny záber na krásne Volvo. Áno, to bol zase druhý jazdec, to bol Cimbolinec. No, áno. Tuto sa nám to mele vzadu, tam som ťa tuším zahliadol, jak si tam išiel. Že by. Si tam. Tuto je veľmi úspešný Chevrolet z prvého závodu, to je, ak sa nemýlim, Smrek, áno. Za ním ide Bittner, bude nasledovaný Volnárom a Dobrodkom. Áno. Keď hovoríš takto zrejme, tak bude. Tak určite. Dobre. Som si 100% istý. Tuto sa zás nič nedeje, taký normálny. Tu sa niekto snažil na mňa útočiť, samozrejme to bolo márne, pretože to bol prvý závod, ktorý mi bol v 10. kole pneumatiky, takže výnimočne ma nikto celý závod naháňal som ja. Ináč za čo ti veľmi ďakujem, pretože to vozidlo si nastavil vynikajúco. Áno, výborne, tak hovoríš teda, že to bolo setupom, že nebolo to teda jazdeckými schopnosťami. Nebolo to jazdeckými schopnosťami, dobre. Určite bolo setupom. Dobre. Čo sa týka teda pneumatiky. Výborne. My totiž to náš tým sa momentálne v tejto sezóne musel zaobiť väčších finančných prostriedkov, takže v týme sme momentálne traja, Braňo, Michal a ja a robíme si všetko sami. Vrátane setupov. Niečo moc nejde, takže ja buď odkúkam od konkurencie, aký má, alebo použijem niečo, čo Michal. Jak mi to Michal nastaví, tak ja proste idem. Bohužiaľ väčšinu našeho rozpočtu Braňo prepil, takže ostáva nám skutočne minimum, ktoré môžeme investovať do nejakých tréningov, takže účastníme sa skutočne len tých závodov. Tuto bol taký dlhý, my sme vynechali, to bol dlhší závod na Petru a ona predsa len je promotérka závodu, takže musíme chváliť. Ale dobre zvládla tú zákrutu, ja si myslím, dobre to... Nič tomu nechybalo, ja si myslím, že toto bol problém s pneumatikami, za to určite nemohla. Nie, niečo bolo na tretí, ono to tak vyzeralo, tam bol pravdepodobne olej z minulého kola. Je to možné.
to mele, ale viac menej sa to nemele.